Keďže v Holiče je dosť veľká komunita pravoslavných veriacich, ako posledného sme si zavolali do nášho štúdia a pravoslavného kňaza protoiereja Jakuba Jacečka. Vítajte v našom štúdiu. Ďakujem pekne. Chcem sa spýtať, ako vychádza do východnej cirkvi tento rok Veľká noc? Tak Veľká noc vo východnej pravoslavnej cirkvi sa vypočítava inak ako západná paschália. Niekedy môže ísť naraz západnú, niekedy je týždňový, dvojtýždňový rozdiel a niekedy aj 5 týždňov. Tohto roku bude dosť veľký rozdiel. Máme Veľkú noc alebo Vzkriesenie Krista až 2. mája. Ako vyzerá vaša Veľká noc? Či tam sú nejaké rozdiely so západnou cirkvou? Tak tá nosná idea Vzkriesenia Krista je tá istá. Sú niektoré liturgické rozdiely, niektoré tradičné alebo tradicionálne. Na Veľkú noc sa veľmi tešíme, pretože prichádza jar, všetko sa prebudza, vtáčiky spievajú, kvetinky sa rozvíjajú a takisto sa obnovuje ten duchovný život, na ktorý sa pripravujeme 40-dňovým pôstom. To je taká, aby som povedal, obnova aj ducha, aj tela. No a Veľká noc alebo Vzkriesenie symbolizuje aj našu večnosť, čiže večný život a na to sa ľudia teda tešia. To je základná idea kresťanstva. No a samotný sviatok, tie udalosti začínajú od Veľkého štvrtka, no, kedy bola ustanovená tajomná večera alebo Eucharistia sveta. No, potom večer sú bohoslužby v strasti Kristovi, kedy sa číta 12 evanjelií a ľudia to môžu precítiť, vlastne to utrpenie, ktoré Kristus prežíval, tie posledné hodiny života. Na Veľký piatok je najprísnejší post, kedy sa nie je prakticky nič. Kto nevydrží, tak nejaký chlebík si dá vodu. No a to je deň, kedy vlastne bol ukrižovaný Spasiteľ. No a potom cez tú Veľkú sobotu Kristus leží v hrobe, ľudia sa pripravujú na ten sviatok, na slavnostnú liturgiu, ktorá je v noci, pretože keďže to je najväčší sviatok, tá liturgia začína skoro, už po polnoci. No a na tej bohoslužbe je obrovská radosť, plno svetla, ľudia sa do nekonečna pozdravujú takým krásnym pozdravom Christos voskrese, čo znamená Christus stál z mŕtvych. Vzkriesil. A my odpovedáme, že voistinu voskresie, že skutočne stál z mŕtvych. No táto radosť sa prenáša potom vlastne do celého duchovného života a do ďalšieho roka. A takúto svetú omšu, myslím, že by to bolo dosť zaujímavé pre všetkých. Mm-hmm. Bude sa dať niekde aj pozrieť, možno naživo priamo z Holíča? No, keď Boh dá, že budú tie opatrenia miernejšie, tak by sme veľmi radi urobili priamy prenos na našu pásku v noci, čiže každý, kto by to chcel vidieť, tak od tej jednej, zhruba do tej pol piatej rána, to bude naživo. Máme to tak preddohodnuté zatiaľ. A bude sa to dať teda pozrieť čo, áno, cez... Áno, zo soboty na nedeľu, teda z 1. na 2. mája. Áno. To teda upresním, tento prenos budete môcť pozerať cez priamy prenos Československej regionálnej televízie. Pán farár, my vám ďakujeme za rozhovor a za pozbudivé slova a približenie Veľkej noci. Taktiež ďakujem všetkým našim hosťom, ktorí nám približili Veľkú noc a za ich povzbudivé slova. Všetkým divákom prajem príjemné prežitie veľkonočných sviatkov v kruhu rodiny a najmä v pevnom zdraví. Ďakujeme.